Ahojte, moje meno je Patrik a ja vás vítam u nového videa z Minecraft Ultra Hardcore. V minulom videu sme postavali našu provizornú chajdu, taký maličký domček, a dneska mám v pláne, že tu na dole som si spravil maličký dol, v ktorom by som chcel naťažiť viacej deep slate, aby sme mohli postaviť potom inakší dom. A ja vám ho ukážem. Taký maličký, v minulom videu to bolo. Je taký príjemne maličký. Samozrejme narazil som v skríne na túto ametistovú jamu, asi, neviem ak sa volá. A tu som začal ťažiť, tunak som narazil na železo. A taká malička, len došli mi torčky, tak som sa aj vyštával hore, kde som začal stavať. No a dneska mám v pláne, že by som šiel aj preskúmávať, lebo potrebujem drevo, lebo málo ho mám. Farmu by som chcel postaviť aj dostať si také zvieratá do môjho na ostrov, v ktorom bývam momentálne, prebývam, neviem, ale jednoducho, tu by som to chcel potom zautomatizovať, že dám po tejto strane minecartu, ktorá bude viesť až dole do malého branch mineu, kde by som ťažil potom ostatné suroviny zatiaľ dočasne. A preskúmával som trošičku, našiel som tam vzadu som našiel kde som našiel džungľu, buď na tej strane, alebo na tej. Viem, že jedna z tých dvoch. Čiže mám to dneska tak viacej v pláne a mohol by som sa na to vrhnúť momentálne trošičku. Čiže pozriem sa, čo mám tu v čestke. Ako v kuse bordel. Ale ako to dám. Čiže ja semka podkladám všetky veci, čo nepotrebujem, a šiel by som ťažiť drevo a ozvem sa vám, keď budem mať naťažené, alebo nie. Môj plán je, že ísť preskúmavať akú jaskyňu namiesto dreva. To dám tak, čiže zoberiem pár dreva, 26 by postačilo bohate. Zoberiem toto a idem momentálne do jaskyne, aby som naťažil viacej železa a aj všetkého, čo budem potrebovať. Čo to robím? Čiže tak nejak. Tu je maličká jaskyňa, do ktorej sa chcem ísť pozrieť, ale neviem, či je zatopená alebo nie. Čiže loďku nechám tam. Presne do tej. Dúfam, že narazím na také dobré veci. Dúfam. Ak nie, tak nevadí, nájdem druhú. Dúfam, že nie je zatopená, hlavne to. Máme prežitých 6 dní. Sa čudujem, že som neskapal. To je zatopená jaskyňa, čiže to je nič. Že sa vydám asi tu týmto smerom cez noc. Zatiaľ nafarmím také jedlo. Koník, toho nechám. Myslím sa, že to je jaskyňa, ale nič. Nechám ho, nepotrebujem ho. Au. Že by tu bolo dačo? Nice. Našiel som caveku. Že idem do nej.
nič, to som skoro zomrel. Asi sa dohýlim a mohol som si spraviť štít, ale na čo? Na čo mi je štít momentálne? Asi na všetko, ale nevadí. To dám dáko, aj bez štítu. Tu je pavúk, to je nič, to nepotrebujem, ale asi bude útočiť, tam ho zabijem. Aj zombík tu je. Au. Narazil som aspoň na kus železa. By mohlo byť dobré. Rovno aj zlato. Čiže by som si tu spravil maličký prístrešok pri železe, kde by som dal vypiec všetko a vykraftil rovno aj ten štít. Ten sa hodí, čiže dám sem torčku, zabedním sa tu momentálne a položím sem veci. Do keľu. Takto. Dám vykraftiť pec položím, dám tam, že uhlie, iron, takto, zatiaľ tu ťažím kopr, ktorý sa hodí. Keď viem, že som mohol ísť radšej branch minovať, čož asi aj spravím, to tak vidím. Čiže poberiem všetky svoje veci a vydám sa radšej branch minovať, lebo nemám dobré veci, čiže tak nejak, ale kade som prišiel tam. Všimol som si, že tam bolo železo, nechám ho tak. To mi teraz je treba, ale radšej budem u seba branch miniť. No, poďme. Šlep do vody. Tam plávame. No jo. Som spawnul trader. No v pohode. To je v pohode. Ho tam nechám žiť. Idem sa, že prvo vyspať, ale ešte sa najem. Vypolujem do rána. A môžeme ísť do branch minu. Môžeme ísť začať tam. Ja si tu vezmem potrebné veci ako viem, že som tu mal tak kde jedlo. No jo, a dám sem toto, ja si zatiaľ spravím krumpáč ironový. Tak to by sme mali. A to nebudem potrebovať, čiže to dám sem. Dám ďalšie jedlo vypaľovací. Vybavené.
tu je, čiže vidím, takže to mohlo byť. No, dobre. Vidím to tak, že by to mohlo sa vypaľovať a ja zatiaľ idem sem. Lama ma chcela opľuť, že sa nehanbí. Za chvíľku sa tam dostavím a môžem začať. Potrebujem nájsť kus, potrebujem si tu spraviť tú automatizáciu, lebo takto sa mi nechce. Dočasne by som sa mal dať schody, ale ani to sa mi nechce. A ísť ťažiť, ale viem, že ešte predtým ako budem tu, by som mohol ťažiť kde tu hore pri tej ametistovej diere, tu, takto by som začal. By som možno narazil na také suroviny ako je uhlie, železo, podobne. Začnem tu takto. A možno narazím na dačo. Na hlinu. Narazím na hlinu, čože pekne. Takže tu, tady to nič. Dám asi tu nakoniec. Možno. Zistím. Ale očividne tu tiež nič nebude. No jasne, zasa nič. Takže plán je nasledujúci, že tu si urobím dačo takéto a mám tu v pláne, že vám ukážem jednu malú dieru, čo som spravil, čož je v mojom pláne dôležité, ako si spraviť tunak z ostrovu maličkého, spraviť taký útulnú bejsku s tým, že tu, keď pôjdem úplne hore, zatiaľ čo mi tu tento trader robí nervy, aspoň zistím, čo dobre predáva. Nič dobre nepredáva. Akože toto je dobré a z toho som mohol kúpiť jungle drevo, ale nie. Skús ma opľuť loma, tak dostaneš. Takže mám tu dvoch psov. Nemám kosti? Mám. Nič. No, tam je taká maličká diera, ku ktorej sa dostávam. To som si spravil v off-screene. A môj plán na tú dieru je taký, že tam spravím sklad. Tu teraz ľahko zabočím. Ľahko, trošku viacej. Tu úroveň sa dostať a takto. Teraz použijem toto. Provizorný most. OK, čiže ešte ľahko zatočiť. Spravím už
týmto štýlom. Prečo nie? Why not? No a ešte tu mám toto. No a tu je môj plán, že dám rebrík a spravím tu taký sklad, ktorý povedie odtiaľto. Takto povedie, ale krajším mostom, čo bude. Most pôjde takto, popod vodu. Pôjde most, dám popod vodu presklené. Bude presklený a bude viesť do skladu, ktorý bude tam. Ja už ho začnem pomaly stavať, ten sklad. Sa hodí, lebo nemám ešte toľko veci, ale bordel v Českej je veľký. Spravím 2 čestky. Spravím ich viacej. Spravím ich takto viac a krásne to bude. Tam s tým mám už plány, to pôjde celé dole a na mieste, namiesto toho tam budú farmy. Alebo farmy spravím tunak z tohoto. Tam si postavám potom dom, čož mám v pláne takisto. Ale je tu malý problém. To je taký, že dole, ak by som šiel, tak nemám ísť ako hore. Ešte poďme zobrať. Spraviť rebrík. Pôjdem spraviť ešte rebrík si. Neviem, dreva mám už málo, čiže ešte to mi bude treba ísť potom. A vlastne môžeme nemusel som drevo brať. Pochybujem, že to postačí tak či tak, čiže no jo, čiže takto. A môžeme tam dať rebríky. Au. Vážne postačilo tých 6. A tu spravím takto sklad, ktorý bude takto, do ktorého budem dávať drevo. Všetko s drevom pôjde sem. Tu pôjdu takto veci takéto. Sem dám orička si. Nie zrovna takto, ale takto. Bo potom len príjem z takých hodím vybavené. Tu budú nástroje. Tu pôjde kameň. Zatiaľ. Potom sem pridám, potom keď to budem zväčšovať, tak tam príde aj na jedlo a podobne. Čiže no, toto by bol plán na dneska, ale ešte uvidím. Zatiaľ by som šiel do tej džungle. Zatiaľ by som šiel do tej jungle, naťažiť tam drevo z toho, aby som mal viacej. Ktorá by mala byť presne tu kde. Z jednom z týchto smerov. Len takto uvidím. No. A bol by som rád, ak by ste dali like, odber a budú videá častejšie vychádzať. Teraz sa mi nedalo. Čiže tak, tu sú normálne. Tam je normálne drevo, veci. A tam je púšť. Kde som ho videl?